V odľahlej arktickej oblasti asi 300 kilometrov od mestečka Anchorage na Aliaške je umiestnená sústava fázového vysielacieho zariadenia, schopného vysielať do ionosféry viac ako 3 milióny kW energie. Zariadenie je známe ako Vysokofrekvenčný polárny výskumný program, alebo v skratke HAARP. Na nešťastie nikto nevie, na čo slúži a samozrejme ani to, čo môže spôsobiť. Nemajú náhodou pravdu tí, ktorí si myslia, že ten výkrik supermodernej techniky dokáže meniť a kontrolovať podnebie na celom svete? Je tento program nebodaj súčasťou obranného systému známeho ako Hviezdne vojny? Alebo je HAARP podľa predpokladu iného z jeho konštruktérov len veľká technická hračka? Čím si toto obrovské zariadenie vynútilo pozornosť viacerých bádateľov a verejnosti? Nemôže náhodou slúžiť podľa mienky iných ako mechanizmus na riadenie kontroly myslenia ľudí na celom svete? Zariadenie HAARP ešte nie je dokončené. Vnímajú vojenskí stratégovia jeho konečnú podobu ako bodku za životom na Zemi. Je naozaj len obyčajná náhoda, že ozónová diera sa rozširuje práve v oblasti ožarovanej programom HAARP? Niektorí bádatelia predpokladajú, že Aliaška sa stala miestom inštalácie najväčšieho zariadenia na svete, ktoré napokon privodí súdny deň planéty. Čo sa v skutočnosti odohráva v ľadovej krajine na pokraji Arktídy? Pokúsime sa odhaliť záhadu vysokofrekvenčného polárneho výskumného programu HAARP. Tajomstvá, ktoré si nevieme vysvetliť. Hádanky, ktoré sa priečia rozumu. Prekvapujúce a nečakané odpovede. Stretnutie so záhadami, ktoré môžu navždy zmeniť náš život. Stojíme tvárou v tvár najväčším rébusom histórie. Veľké záhady sveta vystupujú na povrch a zasahujú do nášho života spôsobom, aký si ani nevieme predstaviť. Slovenská televízia uvádza americký dokumentárny seriál Veľké záhady. Kto mení podnebie na Zemi? Nedaleko aliašskej dedinky Gakona stojí pôsobivé zoskupenie vysokovýkonných rádiových antén. Oficiálny názov zariadenia znie Vysokofrekvenčný polárny výskumný program, no pre každého, kto o jeho existencii vie, je to jednoducho HAARP. Do dnešného dňa investovala americká vláda, niektoré súkromné priemyselné podniky a významné vedecké akadémie viac ako $30 miliónov na niečo, čo sa všeobecne označuje ako experiment. Ale aký experiment? Čo presne je HAARP? V roku 1980 požiadal plazmový fyzik Bernard Eastlund o patentovanie zariadenia, ktoré opísal ako metódu a zariadenie na upravovanie oblastí v atmosfére, ionosfére a v magnetickom poli Zeme. Väčšina ľudí vníma výraz upravovanie oblastí v zemskej atmosfére len ako nezrozumiteľný vedecký žargón. Bežnou odpoveďou býva často ľahostajné a koho to vôbec zaujíma. No netreba veľa, aby sme uhádli, že práve ionosféra je oblasť formovania počasia, ktoré zásadne ovplyvňuje život na Zemi. Patent doktora Eastlunda sa stal základom dnešného programu HAARP. Technické zariadenie používa metódy, o ktorých si mnoho ľudí myslí, že sú schopné meniť súčasnú podobu života. Kto alebo čo sa skrýva za týmto programom? ARCO originally approached me in 1984. V roku 1984 ma oslovila spoločnosť ARCO, pre ktorú som mal nájsť spôsob využitia zemného plynu zo severnej Aliašky, ktorý nedokázali predať. Aby ste si urobili aspoň malú predstavu o množstve plynu, ktorý sa mal zužitkovať, tak vám poviem, že išlo dostatočné množstvo plynu, schopné na vyprodukovanie celoročnej elektrickej energie pre celé Spojené štáty americké. Vymyslel som niekoľko spôsobov vojenského aj verejnoprospešného využitia, pričom plyn by sa zmenil na elektrínu poháňajúcu obrovské antény. Poháňal by obrovské antény? Ale na čo? Aké vojenské využitie sa pripravovalo a aký osoch zo zariadenia malo mať civilné obyvateľstvo? Možno by sme sa nemali pýtať, čo dokáže, ale čo už do tejto chvíle stihol projekt HAARP konať. Na projekte HAARP je nebezpečné a úžasné zároveň, že sa dá využiť na mnohoraké účely. Napríklad vysokofrekvenčné vlny, ktoré zoskupenie ANT vysiela, sa dajú využiť na rôzne vojenské účely. Napríklad identifikácie podzemných základní, tunelov alebo jaskýň. Projekt HAARP predstavuje novú dimenziu a preto sa oň veľmi zaujímala aj vláda. Prezident Reagan vyzval amerických vedcov, aby nové vynálezy čo najskôr prekonali jadrové zbrane starších typov. Dnes vláda aj naďalej
prejavuje o projekt záujem, pretože jeho technológia tvára brány do sveta neuveriteľne efektívnych vojenských stratégií. Dajú sa nimi presne lokalizovať podzemné základne a tunely, alebo aj miesta výroby a aktivácie zbraní hromadného ničenia. Zariadenie by mohlo dokázať aj oveľa neuveriteľnejšie veci. Napríklad volať výbuch sopky alebo zemetrasenie. Vo vrchných častiach atmosféry by bolo schopné vytvoriť čiastočky pohybujúce sa rýchlosťou svetla, ktoré by ničili nepriateľské špionážne satelity. Doposiaľ nik verejne nepriznal možnosti využívania tejto technológie. Známe médiá však už oznámili, že systém HARP sa využíval pri hľadaní teroristov v Afganistane. Čo presne HARP robí? Základom sú veľké antény vysielajúce energiu do vrchných častí atmosféry. Vo veľmi malej miere napodobňujú to, čo v prírode robí Slnko. Dôvodom tohto výskumu sú nestabilné podmienky v ionosfére, ktoré nám znemožňujú komunikáciu s našimi satelitmi. Dalo by sa teda povedať, že HARP je obrovská rádiová anténa schopná aktivizovať ionosféru a zabezpečovať rádiovú komunikáciu so satelitmi alebo vyhľadávať podzemné dutiny. Na prvé počutie to znie neškodne, ale kritici zdôrazňujú, že program má aj utajené a oveľa pochmúrnejšie poslanie. Pri patentovaní zariadenia sa hovorilo o možnom využití na kontrolu a ničenie nepriateľských komunikačných sietí. Medzi iné návrhy patrilo upravovanie podnebia podľa aktuálnych potrieb a dokonca aj posunutie vrchných častí atmosféry vyššie, čo by mohlo odvrátiť dráhy raketových striel. Doktor Eastlund sa už na projekte nepodieľa. Jeho patent však stál na počiatku budovania obranného mechanizmu na princípe hviezdnych vojen, ktorý by bol schopný okrem iného meniť podnebie, znemožňovať komunikáciu a doslova posunúť časti atmosféry vyššie k Slnku. Ak je technológia schopná tohto všetkého, nevyhnutne zasiahne do života na Zemi. Slávny fyzik Carl Sagan raz napísal: Vytvorili sme globálnu civilizáciu, v ktorej sa najzávažnejšie zložky života ocitli v otrockej závislosti od vedy a technológie. Vymysleli sme veci, vďaka ktorým prakticky nikto nevie, čo v skutočnosti veda a technológia sú. Skôr či neskôr sa táto horľavá zmes ignorancie, arogancie a moci obráti proti nám a vybuchne priamo do našej tváre. Nedospeli sme už náhodou do tohto bodu? Dokáže niekto povedať, čo môže spôsobiť zmena alebo posunutie vrchných častí atmosféry? Prvá podrobná štúdia tejto technológie podľa všetkého siaha až do čias Nikoli Teslu. Tento génius pre nás objavil mnoho vynikajúcich, dnes už celkom bežných vynálezov. V roku 1934 uverejnil časopis New York Times článok o zariadení, ktoré autor označil ako Teslov smrteľný lúč. V marci 1920 vyšla publikácia s názvom Elektrický experimentátor, ktorá uverejnila ilustrácie Teslovho prototypu bezdrôtového vysielača. Už v tom čase ho niekto po prvý raz označil za smrteľný svetlomet. Vo svojom patente sa doktor Eastlund dokonca odvolával na Teslu a v dokumentárnom filme BBC povedal: Myslím, že Tesla by bol veľmi pyšný. Podľa môjho názoru program HARP čiastočne vychádza z Teslových objavov a skutočne má schopnosť stať sa nástrojom definitívneho konca života na Zemi. Ľudia podieľajúci sa na prevádzkovaní programu HARP ale tvrdia, že ide o celkom neškodný projekt. Projekt HARP nijako nevplýva na Zem. Či je HARP bezpečný? Áno, je bezpečný. A práve táto odpoveď vyvoláva pochybnosti. Ide o životu nebezpečné zariadenie, alebo ide o drahú hračku pre dospelých? Už roky sa o tom vedú polemiky. Pravá tvár programu zatiaľ ostáva hádankou. Je možné, že nevinne vyzerajúce zariadenie dokáže vyprodukovať energiu schopnú narušiť prirodzené procesy Zeme? S čím sa v skutočnosti hráme a zahrávame? Ionosféra má obrovské zásoby energie. V každom jednom okamihu prebieha okolo našej Zeme približne 8000 búrok. Zo svetelných bleskov z nej na Zem prúdia milióny ampérov elektriny. Program HARP je schopný vytvoriť spúšťací efekt. Funguje to podobne ako výstrel z pištole. Rozbuška za projektilom vypustí len malé množstvo energie, v projektile však aktivuje oveľa väčšiu silu. HARP sa takýmto spôsobom zahráva so systémom energie okolesujúcim Zem.
is playing with the energy system of the Earth. HAARP je v mnohých ohľadoch jednou z najkomplikovanejších a veľmi rozporuplných technologických záhad, ktorým musíme čeliť. Akademické vedecké kruhy a univerzity údajne spolupracujú na projekte, ktorý má zistiť, čo môže ohroziť život na Zemi. Zástupcovia programu však jednoznačne tvrdia, že HAARP nijako nezasahuje do života a je neškodný. Ako to môžu vedieť? Patent doktora Eastlunda bol potvrdený v roku 1987, ale princíp tejto technológie sa zrodil v časoch Teslu v 20. rokoch 20. storočia. Vymyslel Nikola Tesla v skutočnosti nástroj na zničenie života? Máme považovať za náhodu vzťah medzi ionosférou a ozónovou dierou, ktorá sa tiež akoby náhodou rozširuje práve v časti zemskej atmosféry ožarovanej zariadením HAARP? Veľké záhady. Často počúvame, že ekosystém na Zemi je veľmi krehký, že diera v ozónovej vrstve môže zmeniť zemskú ekologickú rovnováhu a spôsobiť nenapraviteľné škody. Ako pôsobí ožarovanie ionosféry na rovnováhu prírody? Toto je lampa, ktorá je naplnená plynom, podobným plynu z atmosféry Zeme. Umiestním ju do mikrovlnky a ukážem vám, ako energia 1 W na centimeter štvorcový, ktorý táto mikrovlnka produkuje, lampu zohreje a vytvorí tak plazmu. Celkom zreteľne vidíte pohyb plazmy. Presne tento efekt nastane v ionosfére, keď bude ožiarená lúčmi energie. Čo okrem automobilových exhalátov prispieva k zväčšovaniu ozónovej diery? Na Zemi je umiestnených niekoľko vysokovýkonných rádiových antén, ale medzi nimi a anténovou zostavou programu HAARP je asi taký rozdiel ako medzi detskou hračkou a delom. Celá zostava projektu HAARP sa skladá zo 48 veží. Zostava sa stále rozrastá a môže napokon dosiahnuť počet až okolo 180 navzájom prepojených veží. HAARP tak získa výkon približne 3,6 miliard wattov. Je to 72 000 krát viac ako najväčšia komerčná rozhlasová stanica Spojených štátov a približne 100 krát viac ako ruské zariadenie podobné HAARPu, známe ako ruský ďateľ. V praxi to predstavuje obrovskú možnosť spôsobiť ľuďom a živočíchom mentálne a fyzické újmy. Vedci nás ubezpečujú, že o procesoch v ionosfére vedia všetko. Budú však vedieť všetko aj potom, keď do nej prenikne energia niekoľkých miliónov, alebo dokonca, ako sa niektorí nazdávajú, niekoľkých miliárd wattov energie. Môžu s istotou vylúčiť nepriaznivé následky. Ak sa nemýlim, momentálne s nami na výskume spolupracuje 18 univerzít a vedeckých pracovísk. Univerzitní akademici sa o program zaujímajú predovšetkým z hľadiska vplyvu na život na Zemi a preto dôkladne študujú fungovanie a pôsobenie nášho programu. Prostredníctvom antén môžeme zmeniť tú časť oblohy, do ktorej vyšleme energiu. Ale pretože megawaty stláčame do podoby tenkého a dlhého stĺpa, teda na veľmi malú plochu, dokážeme vytvoriť tzv. Efektívny gigawatt. Takže o fungovaní zariadenia predsa len niečo vieme. Nevieme však, prečo sa o túto zvláštnu technológiu začala tak veľmi zaujímať vláda.